Tak požehnanie milovaní. Požehnanie milovaní, tešíme sa, že môžeme byť opäť s vami v škole Ducha Svätého, kde nás Duch Svätý vyučuje a ukazuje na Ježiša Krista a skrze Krista na Otca. Amen. A vlastne dneska by sme sa chceli zamerať na ďalšieho nepriateľa, ktorý je anjel svetla. A vlastne chceme si prečítať Božie slovo z 2. Korinťanom 11 a potom budeme sa venovať téme, kde nepriateľ chce oklamať Boží ľud a akým spôsobom. Čítam 2. Korinťanom 11, začnem od 11.10. Je vo mne Kristova pravda, preto moju chválu v krajoch Achajska nič nezadrží. Prečo azda? Preto, že vás nemilujem, Boh to vie. Čo teda robím, budem robiť aj naďalej, aby som odňal zámienku tým, ktorí hľadajú príležitosť vychvaľovať sa a ukazovať sa, že sú takí ako my. Sú to totiž falošní apoštoli, lstiví pracovníci, ktorí sa tvária ako Kristovi apoštoli. A nie div, veď aj sám Satan sa tvári ako anjel svetla. Nie je nič prekvapujúce, ak sa aj jeho služobníci tvária ako služobníci spravodlivosti, ich koniec bude primeraný ich skutkom. Amen. Milovaní, my sme si tu v tejto otcovej škole hovorili o žalobcovi, hovorili sme o protivníkovi, hovorili sme si vlastne o všetkých týchto nepriateľoch. Vlastne to je všetko, za ktorými stojí Satan. A ten najhorší a najlstivejší je vlastne anjel svetla. Pretože keď si tak zoberieme, tak zlodeja vieme rozlíšiť, mi ukradol. Keď protivník, viem, že ide proti mne, ide proti Bohu. Ale Satan, ktorý je anjel svetla, sa veľmi ťažko rozlišuje. Viete, diabol nikdy nič nové nevymyslí. On len zoberie to Božie, trošku to nejak prifarbí, privonia, upraví, uberie, pridá. A len aby odpútal pozornosť od Ježiša Krista, lebo Ježiš povedal, že je svetlo sveta. A potom povedal svojim učeníkom, vy ste svetlo sveta. Diabol si to trošku zobral, nejako to trošku premenil a tvári sa ako anjel svetla. A milovaní, my ak nebudeme poznať to práve svetlo, tak veľmi rýchlo sa môžeme nechať oklamať iným druhom svetla. Preto my musíme vedieť, že čo je práve svetlo. A Pán Ježiš v Jánovi 8.12 povedal, ja som svetlo sveta. Kto bude mňa nasledovať, bude mať svetlo života. A nebude chodiť v tmách. A my potrebujeme preto poznať to práve svetlo, pretože ak nepoznáme práve svetlo, tak potom nebudeme vedieť, ktoré je nepráve. Ktoré je nepráve. To musíme si my uvedomiť. A musíme si uvedomiť, že ako to rozlíšime? Ako rozlíšime to práve svetlo toho Ježiša Krista od anjela svetla, ktorý sa nám javí ako svetlo. A my preto potrebujeme si o tomto hovoriť. Keď sú v bankách odborníci na falošné peniaze, znalci, tak oni vlastne chodia do školy a učia sa, ale nerozlišujú učiť sa, aké sú falošné peniaze, falošné bankovky, ale oni sa naučia rozlišovať, aké znaky majú ozajstné práve bankovky. To znamená, vedia presne, aký je tam papier, vedia, aké sú tam znaky, vedia ich rozlíšiť v tme, vedia ich rozlíšiť pod vodou, vedia ich rozlíšiť po svetle, vedia ich rozlíšiť pod lampou. A keď toto vedia, tak potom prvé, keď príde falošná, oni si chytia a hneď tomu rozumejú. A toto potrebujeme vedieť aj my pri anjelovi svetla. Ak ja chcem rozlíšiť alebo ak chcem rozpoznať, že sa jedná o anjela svetla, tak musím poznať práve svetlo. A tým je Ježiš Kristus. A toto je taká veľká aj pasca, že ľudia ako keby sa snažia pochopiť, tak skúmajú také náboženstvo, také náboženstvo, také náboženstvo, také náboženstvo. Ale milovaní, dôležité je, aby my sme
to práve, tú právosť poznali a práve svetlo je Ježiš Kristus. A preto, milovaní, nenechávajme si odputávať pozornosť, že aj toto chcem poznať, aj toto chcem poznať, aj toto. Ale ozaj zamilujme sa do Ježiša Krista, zamilujme sa skrze Neho do Boha Otca a začnime spoznávať to práve svetlo, ktorým je Ježiš Kristus. Nenechávajme si odputávať pozornosť tými falošnými náhradami a umelými svetlami. Keď som sa stretol raz s jedným čarodejníkom, bol to veľmi vzdelaný muž a on mi začal rozprávať o Hari Krišnovi, o jeho chrámoch, o hinduistických chrámoch, o chrámoch buddhistických a všade o všetkom, o pohanských tých slovanských bohoch. A on to krásne všetko vedel, úplne namakaný muž, múdry, veľmi inteligentný muž a o všetkom mi hovoril a nevedel mi povedať o Ježišovi Kristovi. Ako on potom môže nájsť Ježiša Krista, keď on vlastne vedel o všetkých týchto chrámoch hovoriť, vedel o všetkých tých náboženstvách hovoriť, vedel všetky tie plusy, nádhery tých tzv. Tie pasce týchto náboženstiev, keď nepoznal práve svetlo. Keď som mu ho zjavil, to práve svetlo, povedal ksem tvojho Ježiša. A my potrebujeme vedieť práve, ja som vôbec nevedel toľko vecí, informácií o tých chrámoch, o tých náboženstvách, ktoré vedel on. A viete čo? Ani ich nepotrebujem vedieť, lebo mne to život nezachráni. A preto potrebujeme poznať to práve svetlo, ktorým je Pán Ježiš Kristus. Ja som svetlo sveta a ak budete mňa poznať, tak nebudete chodiť v tmách. Ak budete mňa poznať, nepotrebujete iné náboženstva. A toto je to základné, ktorý je odkaz dnešného dňa alebo dnešného zamyslenia. Čiže v Zjavení 2 sa píše, že 2.1 Anielovi cirkvi v Efeze napíš: toto hovorí ten, čo pevne drží vo svojej pravici 7 hviezd, chodí medzi 7 zlatými svietnikmi. Poznám tvoje skutky, tvoju námahu, vytrvalosť, aj to, že nemôžeš zniesť zlých. Preskúšal si tých, čo hovoria o sebe, že sú apoštoli a nie sú, a zistil si, že sú luhári. Čiže pre mňa tu je odkaz, ktorý zanechal Pán Ježiš Kristus svojej cirkvi, tedy tam 7, ale 7 je plnosť. On tu zanechal odkaz, že treba preskúšať apoštolov a zisťovať, či sú luhári. Zisťovať, či sú praví apoštoli, zisťovať, či sú to tí apoštoli, ktorých on zanechal, alebo sú to len takí, ktorí sa javia ako apoštoli a javia ako spravodliví služobníci. Toto je pre nás dôležité, aby sme my vedeli, že vždycky potrebujeme urobiť skúšku. Ja si vždycky robím skúšku správnosti. Keď niekto niečo hovorí, tak v tom momente mi v mysli a v mojom srdci ide, že kde je to napísané v Božom slove. Ako sa k tomuto, čo tento hovorí, alebo táto, kde je to napísané a ako to tam Ježiš prejavuje. Ako to zjavuje Krista. Ako to ukazuje na Ježiša Krista, na tú pravú a jedinú cestu, ktorou je Ježiš Kristus. A toto neustále aj my si musíme tak strážiť, že či to, čo ja hovorím, zjavuje Krista a či to ukazuje na tú cestu, ktorá vedie k Bohu Otcovi, milovaný. Ak to nezjavuje Krista, ak to zjavuje len nejakého človeka, nejaké spoločenstvo, nejakú denomináciu, nejaké zoskupenie ľudí a nezjavuje tu Ježiša Krista, tak už by to malo vám začať blikať v hlave, že toto nejak nerozsvecuje v mojom živote. Jedinou cestou k Bohu Otcovi je Ježiš Kristus. A milovaný, nech to zjavuje akékoľvek dobro a nie je to skrze Krista k Bohu Otcovi, už by nám malo začať blikať, že to nie je v poriadku. Najzákladnejšia pravda pre mňa, aj taká skúška správnosti podľa Evanjelia Božieho slova je, že ak je to apoštol, tak jeho slova vždycky oslavujú Krista, ktorý je obrazom Boha. V samotnom 2. Korinťanom 4.3 je napísané: ak je naše evanjelium zahalené, je zahalené pre tých, ktorí hynú. V nich Boh tohto veku zatemnil mysle neveriacich, aby nevideli svetlo evanjelia o sláve Krista, ktorý je obrazom Boha. Veď nehlásame samých seba, ale Ježiša Krista Pána,
keďže my sme len vaši služobníci pre Ježiša Krista, pre Ježiša. Čiže tu sú základné body, ktoré my potrebujeme vedieť, že falošní pracovníci, ktorí síce hovoria o Kristovi, ale neoslavuje to Krista. Toto je prvý taký bod. Hovoria o Kristovi, zjavuje sa tam meno Ježiša, ale neoslavuje to jeho meno. Oslaví to buď týchto ľudí, alebo oslavuje to iné stvorenstvo. Čiže toto je prvý bod, ktorý si veľmi musíme všimnúť, že či to oslavuje Pána Ježiša Krista, ktorý je obrazom Boha. A vlastne toto slovo, ktoré som čítal, tak Satan, ktorý je bohom tohto veku, on zatemňuje myslenie veriacich, ktorí si myslia, že sú veriacich, a tam je napísané, aby nevideli svetlo evanjelia o sláve. Čiže evanjelium vždy oslavuje Ježiša Krista, ktorý je obrazom Boha. Toto je pre nás veľmi dôležitá skúška správnosti. Ak ten, ktorý hovorí a bude hovoriť aj o Božom slove, bude hovoriť dobré veci, bude hovoriť dobré veci pre ľudí, humanistické veci, ale neoslavuje to Ježiša Krista, tak vtedy nech ti začne blikať kontrolka. Tamto je dôležitá vec, aby sme si toto uvedomili. A keďže nechceme my hovoriť len o druhých, ale milovaní, pre mňa je to vždy kontrolkou, že či to, čo ja hovorím, že či to zjavuje Krista pre toho človeka. Viete, lebo možno je dobre poukazovať na druhých, milovaní, ale toto je osobné. To je o vzťahu. Viera je o vzťahu. A preto ty sám máš skúmať svoje srdce, či ty tým, čo hovoríš, tým, čo robíš, tým, čo konáš, či to zjavuje a oslavuje Ježiša Krista. V Božom slove je napísané, že vy ste svetlo sveta. Tento svet je v područí zlého. Žije v takej tme. A že či ja do tejto tmy prinášam to svetlo, ktorým je Ježiš Kristus. Či svietim, či zasvietim do tej tmy. A mnohí sa pýtajú, no ale čo, aká je to tma? Čo je to za tma? Akože tma? Ja neviem, ako vy, milovaní, ale keď prežívam ja nejaký útlak nepriateľa, mám také čerstvej pamäti, keď sme prechádzali tou rakovinou, ktorú Robko prežíval pred 14 rokmi. Keď mi ohlásil tú správu, že Helenka, mám rakovinu, idem zomrieť, tak vtedy ako keby sa zotmelo všade dookola a ja ako keby som zrazu v tej tme, v tom chaose, v tom zmetku zrazu nevedela, kam sa v tom pohnúť. Ale keďže už som mala vzťah s Bohom v tom čase, tak ma to ťahalo do tej tichej komórky, že Bože, čo ty na to hovoríš, že Ježiš, ako mám teraz zareagovať? A priniesla som Ježiša do tej situácie, čo mám teraz urobiť? Čo mám teraz robiť? Ježiš, čo máme teraz urobiť? A to svetlo začalo svietiť do tej tmy a Boh začal prehovárať do tej situácie. A mnohí ľudia teraz, a aj my, keď sa stretneme s nejakou tmou, ale aj vy, vás chcem povzbudiť, že keď príde nejaký tlak okolností, nejaká tma, či už je to zdravotný problém, alebo je to finančný problém, vzťahový problém, manželia medzi sebou, alebo rodičia medzi deťmi medzi sebou navzájom. Keď sa tak zotmí, keď príde tá tma do vášho života, milovaní, my, veriaci ľudia, v Božom slove sa píše, že vy ste svetlo sveta. Hej, že potrebujeme priniesť do tej situácie, do tej tmy, ktorá aktuálne nastala, priniesť tam svetlo. To znamená priniesť tam Krista. Nemôžeme hľadať u ľudí, a ja nehovorím, že sa máme od ľudí dištancovať úplne a že ich izolovať, že len ja a Boh a nikto viac, ale v tej chvíli do tej tmy je potrebné, aby zasvietilo to práve svetlo, a tým pravým svetlom je Ježiš Kristus. Priniesť do tej situácie Krista. Nech sa tam rozsvieti, nech sa tam zasvieti. Nech je akákoľvek veľká tma, keď vy zapálite len malilinké svetielko, tak zrazu sa dokážeš tej tme orientovať. Aj malé svetlo vie rozsvietiť tú tmu alebo roztiahnuť tú tmu, keď tak poviem. A preto, milovaní, ak sme my veriaci, ktorí sme uverili v Ježiša Krista, a príde nejaká tma, nejaká okolnosť do našej situácie,
prinieste tam práve svetlo. A to práve svetlo je Ježiš Kristus. Preto ja veľmi často sa pýtam, čo by teraz urobil Ježiš, Duchu Svätý, čo by teraz urobil Ježiš. Prinášam tam to svetlo Ježiša Krista, zjavuje sa to svetlo, lepšie sa mi kráča, lepšie sa mi orientuje, lepšie vidím v tej situácii to riešenie. A preto potrebujeme práve svetlo priniesť. Mnohí ľudia, keď príde nejaký tlak, tak idú hneď za takým odborníkom, za hen takým odborníkom, tomu človeku, k tomu. Nehovorím, že to nemáme robiť, ale hovorím v prvom rade to práve svetlo a Duch Boží vám už potom povie ďalej, čo ešte máme robiť. My chceme hovoriť vlastne o tom, že si máme dať pozor na anjela svetla, ale nechceme tým urobiť to, že zameráme našu myseľ a teraz za každým rohom budeme vidieť falošného apoštola, falošného proroka, falošného učiteľa, čo nevravím, že nie je, ale naša myseľ má byť stále obrátená na Krista. Nechceme vás tu nejako strašiť, zastrašovať. Pozor, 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 na všetkých si dajte pozor, na všetkých ľudí zdávajte pozor a žalovať. Nie, milovaní, chceme priniesť tú nádej, že nech je akákoľvek tma, malilinké svetlo vie rozžiariť, roztiahnuť tú tmu a priniesť tam svetlo. Chceme tú nádej tam priniesť, že tým pravým svetlom, milovaný, je Ježiš Kristus. A Duch Svätý vám už potom povie aj choď za tým človekom, alebo toto, alebo tu sa pohni, alebo tam sa pohni. Lebo my sa veľmi radi zbavujeme zodpovednosti a povieme, no ten je falošný, ten je modlár, ten je klamár, ten je podvodník. A vlastne zrazu počujeme celé kázania určitých ľudí, ktorí si hovoria, že sú Boží a hovoria o Bohu, tak zrazu celé ich kázania je zamerané na tom, ako kto je zlý, aký kto je falošný, aký kto je antikrist. A ja nevrajím, že možno nemajú pravdu, ale Pán Ježiš povedal Matúšovi 5.14, vy ste svetlo sveta, mesto, ktoré leží na vrchu, sa nedá ukryť. To znamená, my sa nezbavujme zodpovednosti tým, že zobereme žalobcovi bratov biznis a začneme my žalovať. To není evanjelium, to není dobrá správa. Dobrá správa je to, že Pán Ježiš Kristus povedal, vy ste svetlo sveta a mesto na návrši sa nedá ukryť. To znamená, ako mňa poslal Otec, ja posielam vás. To znamená, že On nás posiela, aby sme zasvietili v tej tme, aby sme priniesli svetlo ľuďom, aby sme im priniesli dobrú nádej, aby sme im priniesli evanjelium o sláve Ježiša Krista, ktorý je obrazom Boha. Aj napriek tomu, že okolo nás budú kričať falošní apoštoli, proroci, učitelia, ja neviem kto všetko falošný, my máme priniesť do tejto tmy svetlo, pretože kto ho donesie? Ten, ktorý je falošný, nie. Pán Ježiš na teba spolieha, že ty donesieš tú pravdu evanjelia. Tak preto sa nedajme chytiť. Nedajme sa chytiť žalobcovi bratov a hovorme len o Ježišovi, o jeho svetle, o tom, čo urobil na kríži, o tom, že ty si slobodný a zasvietiť. Potrebujeme zasvietiť ľuďom dobrej vôle, zasvietiť stvorenstvu, ktoré očakáva príchod Božích synov. Milovaní, ale ako dokážeme svietiť? Ak budeme čerpať zo zdrojov z tohto sveta, nechcem to tak povedať, že všetko, čo je v tomto svete, je len tma. Ale milovaní, ak Ježiš Kristus povedal, že ja som to práve svetlo, tak my potrebujeme neustále byť v jeho prítomnosti. Či včera sa ma akurát jedna sestra pýtala, že ako to ty si v tej jeho prítomnosti, alebo nejak tak sa opýtala. Ja som povedala, ja sa snažím byť neustále v jeho prítomnosti. Či varím, či upratujem, či sa modlím, či som v tichej komórke. Neustále sa snažím byť v jeho prítomnosti, aby som nikdy z jeho prítomnosti nevyšla. A som tak potom skúmala, že ako to asi je, keď je človek v Božej prítomnosti neustále. A stretávame sa s mnohými ľuďmi. A niektorí ľudia len prídu a vy viete, že oni boli v Božej prítomnosti, lebo z nich to žiari, z nich to ide, že tá láska, ktorá je v nich, tu nemohli získať tým, že boli v nákupnom centre a tam niečo nakupovali. Ale na nich je vidieť, že neustále žijú tú Božiu prítomnosť, že sú v modlitbe, sú spojení s Bohom skrze Ducha Svätého, že milujú byť v jeho prítomnosti a počúvať slovo Boha.
A naši chalani, keď boli malí, naši chlapci, tak viete, oni mali také malé zvieratka, také fosforové malé zvieratka a ono to fungovalo tak, že keď sme ich cez deň dali na slniečko alebo pod lampu, aby to svetlo priamo na nich svietilo, tak oni sa nabili, tie zvieratka, tým svetlom. A potom, bez toho, že by mali iný zdroj svetla, večer, keď v tej izbičke ich mali na poličke, milovaní, tie zvieratka svietili a nemali žiadny zdroj energie, ale ich nabilo to denné svetlo, to slniečko alebo tá lampa. A dokázali svietiť celú noc, ale potom už sa zase vybili. A zase, keď sme ich dali na slniečko, znovu sa nabili a zase dokázali v tej tme svietiť. A oni boli malinké, ale stačilo to na to, aby toto izbičku tak rozsvietilo, aby deti, keď večer šli na vecko, alebo takže nemuseli svietiť veľkým svetlom, že dokázali sa orientovať v tej izbičke pri tých malinkých zvieratkách. A takto je to milované aj s nami. Ja toto vôbec nechcem pripodobňovať to duchovno na maličké plastové zvieratka, fosforové, ale je to takto milovaný. Keď my sme neustále v Božej prítomnosti, keď sme v tom vzťahu s Ježišom Kristom, keď sa cítime Božím slovom, keď odzeráme z úst Ježišovi Kristovi, čo on hovorí, čo on robil, ako robí, tak sa úplne to svetlo Kristovo je v nás a ty potom ideš, ani nič nehovoríš, ale z teba to žiari. A určite ste stretli v živote človeka, ktorý ani nemusel ti povedať, že je kresťan a veriaci, ale ty si videl, že reaguje úplne inak ako tento svet, že rozpráva úplne inak ako tento svet. A milovaní, my takto potrebujeme byť neustále napojení na Ježiša Krista, aby sme dokázali chodiť v týchto tmách a prinášať Krista. Keď stretneš človeka, ktorý akurát je v takej tme, ako my, keď sme boli v tej tme tej rakoviny, tak pamätám si na mnohých dobrých ľudí, ktorí boli napojení na Ježiša Krista a ktorí prišli a v tej tme toho tlaku nám zasvietili a povedali: možno vám lekári nedávajú už šancu, ale Ježiš Kristus zomrel, aby ty si mohol žiť. Ak ty sa znovu obrátiš na Ježiša Krista, v Kristovi je tá nádej na život. A zasvietili nám v tej tme a ukázali na Ježiša Krista, ukázali na to práve svetlo. A milovaní, vy ste svetlom sveta, Ježiš povedal, ja som svetlo sveta a učeníkom, vy ste svetlo sveta, milovaní. A my potrebujeme prichádzať do týchto tmavých miest a prinášať tam to práve svetlo, milovaní. A to je Ježiš Kristus. A preto Pán Ježiš Kristus povedal, dajte si pozor, čo počúvate. Marek 3:24. My potrebujeme si naozaj dávať pozor, čo počúvame, pretože čím sa živíš, tak to bude aj z teba pôjde. A keby mne niekto, keď som mal rakovinu a prišiel by mi povedať, že to máš preto, lebo si takto žil predtým, takisto by to nebola dobrá správa a vedel by som, že ho neposlal Duch Svätý. Pán Ježiš hovorí, respektíve Pavol skrze Ducha Svätého hovorí Hebrejom 3:1. Preto, bratia, ktorí ste svätí a máte účasť na nebeskom povolaní, pozorne sa zahľadte na Ježiša Krista, veľkňaza a apoštola nášho vyznania. My potrebujeme neustále hľadieť na Ježiša Krista, ktorý je obrazom Boha a musíme vidieť jeho slávu. A ak ja chcem kráčať v Kristovi, ak ja chcem byť svetlom, tak ja potrebujem vedieť, čo je svetlo, kto je svetlo a čo prináša svetlo. A vlastne, ale zároveň musím vedieť, že ten a ten človek, ktorý mi priniesol nejakú tú správu, že nie je. Darmo mi bude niekto, neviem, či ste zažili kázania rôznych kazateľov, ktorí hovoria perfektne, hovoria presne to, čo hovorí Božie slovo a vaše srdce sa ani len nezachveje. Ani sa len nezachveje, pretože tam není vlastne prítomnosť Ducha Božieho. Prečo tam je prítomnosť Ducha Svätého? Pretože títo muži len odčítajú nejakú báseň z internetu alebo si len sa naučia niečo naspamäť, ale ich život nepotvrdzuje
tú moc Ducha Svätého o tom, že ako to majú žiť. Preto apoštol Pavol 2. Korinťanom 12:12 hovorí, dokazuje tam ľuďom, ktorí išli proti nemu a hovorí, hlásaš herézy. Hlásaš herézy, nehlásaš obriezku, nehlásaš sobotu, nehlásaš toto. A on hovorí, dôkazom o tom, že som apoštol, prejavovali sa medzi vami vytrvalosťou každého druhu, znameniami, divmi a prejavmi moci. On chcel ukázať, že ak som ja apoštol, tak vytrvalo stojím na Kristovi, na jeho učení, na evanjelium, ktorý je Božou mocou na slávu každému, kto verí. A apoštol Ján hovorí v druhom svojom liste 1.9 hovorí, že každý, kto zachádza ďalej a neostáva v Kristovom učení, nemá Boha. Opakujem, 1.9, 2. Jánov 1.9. Kto zachádza ďalej a neostáva v Kristovom učení, nemá Boha. Kto zostáva v tomto učení, má aj Otca, aj Syna. Ja vtedy viem rozlíšiť, keď vidím, že niekto ide mimo Kristovho učenia a môže to vyzerať úplne príjemne. Hladká to moje srdce, hladká to moje telo. Je to čistý, krásny humanizmus a nie je tam Kristus, tak každý, kto zachádza ďalej a neostáva v Kristovom učení, nemá Boha. A ak niekto prichádza a neprináša toto učenie, nepríjmite ho do domu, ani ho nepozdravujte, lebo že budete mať účasť na jeho zlých skutkoch. A tuto hovoríme o tom právom svetle a falošnom svetle. Viete, milovaní, tá tma sa tak ako si zotmieva zvonku. Neviem, či vy to tak vnímate, ale ja tak veľmi vnímam, že ako keby sa tá tma vo svete tak už zhusťuje, že už veci, ktoré kedysi boli jasné, že sú to tmavé veci, tak dnes už sa tomu hovorí, že je to v poriadku. A preto ozaj my potrebujeme ten duchovný zrak mať napojený na to práve svetlo, ktoré je Ježiš Kristus a vedieť rozlišovať, čo sa tvári ako svetlo, ten anjel svetla, čo sa tvári ako svetlo a čo je ozaj práve svetlo. Viete, lebo aj v poslednom čase tak možno sa mi to aj dosť ťažko teraz hovorí, ale vnímam, že to proste mám povedať. Ja to poviem, že sa mi v poslednom čase dostalo veľa takých nejakých vnemov zvonku, že je mnoho ciest k Bohu Otcovi. A tak namiešané veci, ktoré sa tvária ako dobré, ale milovaní, je mnoho ciest k Otcovi. Už toto by nám malo začať blikať, lebo je iba jedna cesta k Otcovi a tá cesta má meno a volá sa Ježiš Kristus. Milovaní. A tuto by aj napríklad na tomto, viete, keď to som počula z rôznych strán, že predsa je mnoho ciest k Bohu, tak mne, ktorá milujem Pána Ježiša, ktorá mám vzťah s Ježišom Kristom, ktorá sa nechávam viesť Duchom Svätým, mne už toto začalo blikať, že toto nie je svetlo. To sa tvári ako svetlo. Je mnoho ženichov, ktorých ti Boh pošle. Nie. Je iba jedna cesta a to je Ježiš Kristus milovaný. Iba skrze túto cestu sa môžeme naspäť vrátiť k Bohu Otcovi. A prídu iné tzv. Svetlá, ktoré sa budú tváriť, ako že sú to svetlo a že je to dobré, milovaní. A preto my, ak nebudeme poznať to práve svetlo, tak môžeme sa nechať zviesť tým svetlom iným, takým falošným, takým napodobeninou na inú cestu, ale ktorá nevedie k Otcovi, ale vedie do záhuby. A milovaní, ja Robkovi hovorím, že keby Robkov starý otec vstal z mŕtvych a keby si len pustil telku a počúval, čo sa tam hovorí, alebo názory niektorých tzv. Veriacich ľudí, ktorí hovoria niektoré veci, tak by sa pozrel, že sa zbláznil, že to nie je možné. Ale dnes sa to tvári, ako že je to v poriadku, ale odputáva to našu pozornosť na inú cestu a vedie to do záhuby, milovaní. A preto potrebujeme poznať práve svetlo, aby sme rozlíšili, že toto nie je to práve svetlo. To sa len tvári ako svetlo. To sa len tvári ako dobro.
Amen. A preto naozaj Hebrejom 3:1. Preto, svätí bratia, účastníci nebeského povolania, hľadte na Ježiša, apoštola a veľkňaza nášho vyznania viery. Milovaní, ak ja chcem rozlíšiť kňaza, či je falošný alebo nefalošný, tak musím poznať veľkňaza. Podľa toho, či títo kňazi hovoria to isté, ako hovorí veľkňaz Ježiš Kristus. Ak nie, tak prinášajú falošný oheň, ako prinášal Nádab aj Abihu, Áronovi synovia. Na druhej strane, ak to aj robia, to už nie je môj problém. Boh si to s nimi vybaví, ako to vybavil si s Nádabom aj Abihom. Ale moja starostlivosť je, aby som poznal pravého Boha, aby som prinášal pravý oheň, aby som prinášal pravé svetlo, aby som vyznával a hovoril to, čo hovorí môj veľkňaz, aby som nezišiel z jeho učenia. Ja nepotrebujem ukazovať, kto je falošný a kto je pravý. To není moja úloha. To úloha je toto nášho Boha. On nech si robí poriadok s ľuďmi, ktorí sa mu priečia, ktorí o ňom ohlasujú falošné veci. Mojou úlohou je byť svetlom na návrši, mestom na návrši. Mojou úlohou je byť to, čo mi povedal Pán Ježiš, môj veľkňaz, aby som šiel a hlásal práve evanjelius, aby som robil to, čo on robil. Preto ma na to poveril. Čiže on ma neposlal, choď a kritizuj, choď ukazuj, čo je dobré a zlé, choď a vynadaj falošným prorokom. Nie, on ma poslal, aby som prišiel a zasvietil v tmách, aby som povedal, toto je svetlo. Tento Kristus je svetlo. Toto učenie je pravé. Evanjelium práve len vtedy, keď ohlasuje slávu Ježiša Krista, ktorý je obrazom Boha. Evanjelium není to, že toto si zle urobil, toto si dobre urobil, toto musíš, toto nesmieš. Je tam Kristus? Není. Ak tam není Kristus, tak to není práve evanjelium. Nesieš zlý oheň. Mene Ježiš. Amen. Milovaní, nechceme ani strašiť, ani nič, len sa chceme povzbudzovať navzájom, milovaní, že ja verím, že všetci, ktorí sme veriaci, túžime prinášať Ježiša Krista, to pravé svetlo. A preto musíme, dávaj si pozor, ty, čo stojíš, aby si nepadol. A ja stále aj Robkovi, aj sebe si to tak pred oči kladiem, že aby sme rozlišovali v Duchu Svetom, že či prinášam Krista, alebo prinášam len ďalšiu temnotu do tej temnoty, ktorá je. A milovaní, tak ako teraz vás pozbudzujeme, tak aj seba pozbudzujeme, že aby sme sa rozsudzovali v svojom vnútri, čo do seba príjmame, či príjmame to svetlo, ktorým je Ježiš Kristus a či to svetlo potom aj roznášame ďalej, alebo či príjmame nejakú napodobeninu alebo dokonca tmu a potom to roznášame nejakú napodobeninu alebo tmu. A to je veľmi rýchlo rozlíšiť, či to zjavuje Krista a či to oslavuje Boha Otca, milovaní. A toto chceme povzbudiť sami seba, ale aj vás, aby sme sa nestali žalobcami bratov a žalovali, že tento nerobí, tento nerobí, tento nerobí, ale aby sme skúmali svoje srdcia, či ja to robím. Či som neustále v tej Božej prítomnosti, či neustále nechám žiariť to slovo života na seba, či nechávam žiariť tú Božiu prítomnosť, či som v tej Božej sláve, ako to zvieratko, či sa nabíjam tou Božou láskou, tou Božou prítomnosťou a či prinášam potom tú Božiu prítomnosť všade tam, kde ma Boh pošle. To neznamená, že mám ísť do Afriky na misie, tam možno aj tam, ale či ho prinášam do detskej izby svojim deťom, či ho prinášam do obývačky svojmu manželovi, či ho prinášam do práce, či tam prinášam Krista, alebo tam prinášam rozlišovanie, čo je dobré a zlé, a či tam nejaké humanistické prvky, či tam prinášam nejaké kvázi dobro, alebo či tam prinášam Ježiša Krista. Milovaní, teraz poviem do radov kazateľov, ktorí ohlasujú evanjelium. Pavol povedal, ak by som sa chcel páčiť ľuďom, nemohol by som byť Kristovým učeníkom, služobníkom. A nehlásajte humanistické evanjelium. Nehlásajte to, čo sa páči ľuďom. Hovorme pravdu. Hovorme pravdu. Pán Ježiš povedal v Lukášovi 12:49, oheň som prišiel vrhnúť na zem a čo chcem len, aby zblkol. Krstom má byť pokrstený, ako mi je úzko,
kým sa to nestane. Myslíte, že som prišiel darovať zemi pokoj? Nie, hovorím vám rozdelenie. Lebo odteraz 5 ľudí sa rozdeli, 3 proti 2, 2 proti 3. Rozdelia sa otec proti synovi, syn proti otcovi, matka proti dcére, dcéra proti matke, svokra proti neveste, nevesta proti svokre. Je to Lukáš 12, 49 až 53. My ako keby sme zabudli a začíname robiť veci, chceme urobiť nejakú globálnu cirkev. Ja vám hovorím, toto Božie slovo nehovorí. Ježiš nehovorí o celosvetovej jednotnej cirkvi. Ježiš hovorí, že sa nedajú zjednotiť plevy so zrnom. Toto hovorí Pán Ježiš. On hovorí o ohni Ducha Svätého, ktorý prinesie rozdelenie. A tí, ktorí ho poznajú, už nebudú mlčať, nebudú tolerovať nečistých duchov, nebudú prenechávať priestor nečistým duchom, ale budú prinášať život Kristovej cirkvi. Nie zemi, nie tým, ktorí kašľú na Ježiša Krista, nie tým, ktorí si tu predstavujú, že oni budú vládnuť celej cirkvi, ale bude prinášať oheň a život. Ježiš prináša svojim služobníkom, ktorí hovoria pravdu evanjelia, ktorí prinášajú svetlo do tmy. Toto si musíme zapamätať a to som musel povedať. Prečo to hovorím? Lebo nedá sa urobiť celosvetová cirkev, tak ako sa nedá urobiť, že celý svet bude v jednotný poriadok. To je Babylon milovaný, to si myslel Nabuchodonozor, to si mysleli tí všetci, čo sú v babylonskej cirkvi. Ja hovorím to, čo hovorí Božie slovo. A to slovo hovorí v Skutkoch 3.22. Už Mojžiš vám povedal, veď Pán Boh vám vzbudí spomedzi vašich bratov proroka ako mňa. Budete ho počúvať vo všetkom, čo vám povie a všetci, ktorí tohto proroka nebudú počúvať, budú z ľudu odstránení. Počujete, všetci, ktorí nebudú počúvať tohto proroka, budú z ľudí odstránení. To znamená Kristova cirkev. To je Kristus, Ježiš Kristus. On je ten pomazaný Otcom, Bohom, aby tu vládol, aby dal do jednoty ľudí, ale nie, aby zmiešaval plévy so zrnom. On je tu na to daný, aby zjednotil Kristovú cirkev, nie plévy so zrnom. A milovaní, ale ozaj nechceme ani nikoho odsudzovať, ani nikoho strašiť. Len chceme, milovaní, nech aj vám, aj nám dnes zažiari to práve svetlo, ktorým je Ježiš Kristus. Aby sme dokázali v tomto svetle chodiť, v tomto svetle rozlišovať, v tomto svetle konať, aby sme prinášali stále Ježiša Krista, aby sme nenaleteli nejakému inému falošnému svetlu, ktoré nie je to práve. Lebo anjel svetla sa tvári ako anjel svetla, ale on prináša a odputáva pozornosť od Ježiša Krista na inú cestu, ktorá vedie nie do života, ale do záhuby. Keď prichádza prorok, tak prináša Božie slovo. A keď Boh poslal proroka, on prinášal proroka vždycky, aby povedal pravdu kráľom, kňazom a národom. A čo sa väčšinou stalo? Zabíjali ich, rozpíľovali ich, upaľovali ich, vysmievali sa ich, potupovali ich. Týchto prorokov zabíjali títo králi, kňazi, národy. A keď ty sa chceš páčiť kráľom, kňazom a národom, tak nehlásaš práve evanjelium. Pozri sa na to. Musíš si uvedomiť, ak je niekto pravý, tak nezabíja. Ak je niekto pravý, neprenasleduje. Ak je prorok, on neprenasleduje. On zjavuje Božiu vôľu. On prejavuje vôľu Otca. On prišiel povedať slovo Boha. Slovo Boha. A ten, kto má prorockého ducha, vlastne je ten, ktorý zjavuje Ježiša Krista. Má Ježišové svedectvo. Zjavenie Jána 19, Botekov preklad veľmi sa ma dotkol a hovorí, lebo tí, čo vydávajú Ježišovo svedectvo, majú prorockého ducha. A prorok ohlasuje len to, čo je napísané v Božom slove. To znamená, prorok ohlasuje len to, čo učenie Krista, lebo Kristus hovorí len to, čo hovorí Božie slovo. A tak asi na záver by som chcela prečítať Božie slovo, milovaní, lebo Ježiš je svetlo sveta. A potom povedal svojim učeníkom, vy ste svetlo sveta. A v Matúšovi v 5. kapitole to Ježiš hovorí svojim učeníkom. A predtým je tá kázeň na vrchu. Kto sú blahoslavení? A myslím si, že ľudia svetla, ľudia, ktorí veriaci, ktorí prinášajú to práve svetlo, ktorým je Ježiš Kristus, tak o nich sa v Božom slove píše.
Blahoslavení chudobní duchom, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení žalostiaci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, lebo oni dedične obdržia zem. Blahoslavení, ktorí lačnejú a žíznia po spravodlivosti, lebo oni budú nasytení. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dojdú milosrdenstva. Blahoslavení čistí srdcom, lebo oni budú vidieť Boha. Blahoslavení, ktorí pôsobia pokoj, lebo oni sa budú volať synmi Božími. Blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení budete, keď vás budú hániť a prenasledovať a lúhajúc hovoriť na vás všetko zlé pre mňa. Radujte sa a plesajte, lebo je mnohá vaša odplata v nebesiach, lebo tak iste prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Amen. Milovaní, buďte ľuďmi svetla, prinášajte to práve svetlo, ktoré je Ježiš Kristus a buďte blahoslavení. To znamená, to slovo blahoslavený, a to všetci viete, znamená radostný, šťastný. Buďte radostní a šťastní, keď prinášate to práve svetlo, ktorým je Ježiš Kristus. Hoci za to znesiete možno prenasledovanie, pohanu, ohováranie, budú si klapkať na hlavu, o čom to hovoríš, ale vy ste blahoslavení, ste radostní. Prečo ste radostní? Lebo viete, že ste nezapreli Krista. Milovaný, Satan sa javí ako anjel svetla, o čo viac jeho služobníci sa javia ako pracovníci spravodlivosti. Diabol nepríde ku tebe. Ja som diabol a budeš sa ma báť a budeš ma poslúchať. Tak to nepríde. Pretože ty by si sa zoprel alebo ušiel. Ale on príde, ja som poslaný od Boha. Prišiel som ti pomôcť, lebo ti treba dať 200 eur zvýšiť príspevok. Ja som ti prišiel pomôcť, ja ťa zachránim, ja ťa ospravedlním, bezo mňa sa tebe nemôže nič spraviť. Čiže preberá, diabol príde falošne, tvári sa ako svetlo a chce ťa stiahnuť, že on ti pomôže. Ale tebe už je tu niekto, ktorý tebe pomohol a ty stačí, aby si mu uveril. Čiže daj si pozor, koho počúvaš. Nepozeraj na krátkodobé tvoje záujmy, že ti zvýšia dôchodok o 20 eur. Nepozeraj na iné návnady, ktoré sa tvária ako, že dobre ti urobili. Že to sú dobrí ľudia, lebo mi pomohli. A ak on mi pomohol, tak potom je dobrý. Nie, tu je pasta, to je, koho to oslávilo. Koho to oslávilo, či to oslávilo Ježiša Krista, alebo to oslávilo človeka, alebo nejakého ducha, ktorý ti povedal ja a niekto ťa zachráni. Musíme si na to dávať pozor. Dajte si pozor, čo počúvate. Dajte si pozor, koho počúvate. Dajte si pozor a robte skúšku správnosti, že či to, čo ho počúvate, či je to v súlade s Božím slovom a hlavne so živým slovom, ktoré povedal Pán Ježiš Kristus. A tak sa modlím, aby nám všetkým Duch Svätý otvoril oči srdca, aby nám zasvietilo svetlo do tmy, aby sme ho dokázali prijať, aby sme poznali pravé svetlo od falošného, aby sme poznali pravého proroka od falošného, aby sme poznali Kristových pracovníkov od pracovníkov anjela svetla, aby sme zaujali postoj a nedali sa vtiahnuť do pasce, aby sme zasvietili v tmách, aby sme boli pripravení ísť do tmy, aby sme boli pripravení páčiť sa nášmu Bohu, aby sme boli pripravení nebáť sa ľudí, ktorí budú o nás zle hovoriť, ale aby sme boli pripravení povedať: Pane Ježišu Kriste, pošli mňa, tu som, chcem byť pripravený, Duchu Svätý, vyučuj ma, Duchu Svätý, vychovávaj ma, karhaj ma a naprávaj ma, aby som bol pripravený konať každý dobrý skutok, ktorý Otec pre mňa pripravil. A tak v mene Ježiš Kristus, poďme na to. Nech to vyslanie, ktoré Pán Ježiš Kristus povedal, ako mňa poslal Otec, ja posielam vás, nech platí teraz pre teba, aby si uvedomil, že Pán Ježiš Kristus, ktorý je svetlo sveta, na teba spolieha, že ty zasvietiš v tmách. Nie, že budeš svetojanská mužka, ale že budeš svetlo na návrši, že budeš mestom, z ktoré sa nedá ukryť, že darmo budú prikrývať nejakými utierkami, aj tak budeš svietiť, bude ťa poznať a vidieť z diaľky, pretože
Čo? Lebo ty patríš Ježišovi Kristovi. Si jeho učeníkom, si jeho služobníkom a si jeho vyslancom jeho kráľovstva. Tak choď a on hovorí, nič sa ti nestane. Dal som vám odšlapať po škorpiónoch, hádoch, po všetkej sile nepriatelia. Nič vám neuškodí. Choď, mene Ježiš. Amen. Milovaní, majte krásny čas v tej Božej žiare jeho prítomnosti, aby sme dokázali svietiť v tmách. A neboj sa. Amen. Svieť. Amen.